Čaute toxáci, vítajte pri mojom takom oznamovacom dieli. Ja už som natáčal, len tu si vymazal všetky videá, lebo som mal aj trapný pozdrav a nerobil som nič, že som strihal a také. Tak dneska sa môžete na to tešiť, teda nie od dneska. Budem možno natáčať pár dielov s Darkanom, možno aj sám. Možno teraz po tejto oznamovačke natočíme 10-minútový diel zo SFGame. Ale za to 10 minútové, lebo som si ešte nezaplatil do YouTube, že môžem dlho natáčať, tak zatiaľ budem len takto natáčať. Minimalizujem. Nebudem to predĺžovať. To by som vám chcel povedať, už som to hovoril aj predtým, že budem natáčať vlogy, hry, všelijaké hry. Neviem, prečo to opakujem. Potom budú, myslím, že také rozhovory. A s mojím kamošom, s trochu najlepším kamošom, tiež youtuberom, Darkanom alebo s Dunčom TV, alebo Darkanom LP. No tak, to, čo by som vám ešte také povedal, no že ďalší diel sa môže uskutočniť v tomto. Práve keď končím toto, tak nechcem zase rozprávať s takým detským hlasom, taký až nemám taký hlas, jak budete počuť na videách, ale nevadí. Myslím, že vám to nebude vadiť, keď budem natáčať také videá, že napríklad 10 minútové, 5 minútové, lebo možno dneska, alebo inokedy si zaplatím, aby som mohol natáčať aj napríklad hodinové alebo polhodinové. Bude aj silvestrovský špeciál, dvojhodinový a všeličo. Tak teraz sa tešte, budú strihy, všetko. A ja sa s vami asi lúčim, takže to je odo mňa všetko. To bola len taká malá oznamovačka. Takže